Ahojte, vítajte opäť na Zrkadielku a dnes tu mám pre vás video, ktoré je doplnkom k môjmu nedávnemu videu o ranej rutine a to samozrejme večernú rutinu. Veľa produktov sa opakuje, myslím si, že to je úplne normálne. To, čo funguje ráno, funguje aj večer, ale niektoré produkty sú iné, pretože niektoré produkty je vhodné používať len na noc alebo lepšie používať len na noc. Ale v zásade aj princíp, aj množstvo tých produktov sa opakuje, ale je to teda trošku zdlhavejšie a komplikovanejšie, vzhľadom na to, že niektoré účinné látky sa dajú používať len večer a dávajú zmysel, tak tú večernú rutinu mám takú viac striedavejšiu, čo sa týka účinných látok a ser. Takže toto bude asi trošku dlhé a dlhšie ako tá ranná rutina, takže poďme na to. No a ako prvé vždy začínam odličovaním a ako úplne prvé začínam odličovaním očí, teda ak mám očný make-up, ak som naličená. A pri odličovaní očí ja nedám dopustiť na Nivea produkty. Toto je Double Effect odličovač, ktorý mám už skoro minútu, je tam možno ešte naraz. Taký ten modrý, veľmi dobrý je aj ten nový čierny Middle Air. Naozaj skvelé odličovače, ľahko to odličia, nie sú masné, nedráždia tie oči, majú ešte aj taký ružový, tuším, na citlivejšiu pleť. Ten je teda, myslím, na citlivejšiu pleť. Ktorýkoľvek z týchto Nivea odličovačov to u mňa proste vyhráva. Jediný krát, kedy nepoužívam takýto odličovač je, ak nemám očné tiene a maskara, ktorú som použila, je taká s Tube technológiou, čiže ide dole len teplou vodou. Vtedy nepotrebujem odličovať oči, lebo ide to lepšie tou teplou vodou, ale inak proste vždy odličujem extra oči. Samozrejme, viete to spraviť aj olejom, alebo balzamom, alebo mliekom, čímkoľvek, len mne to príde menej efektívne a tak trochu horšie, alebo kontraproduktívne, to je to slovo. Príde mi to menej efektívne a trochu kontraproduktívne, pretože keď nanesiete ten olej alebo balzam a snažíte sa to rozpustiť okolo tých očí, tak to tak nejak rozotriete po celej tvár, čiže si očný make-up nanesiete aj niekam inám. Očný make-up, ktorý býva dosť výrazný a taký intenzívnejšie farebný, proste mi to príde logickejšie odličiť si oči najprv a príde mi to efektívnejšie. Ak by ste chceli vedieť viac o tom, ako dokonale vyčistiť pleť, aké produkty používam, aký je ten postup, tak aj o tom vám video. Link nájdete tu a v popise videa. No a potom ďalší krok je samotné odličenie tváre. Stále zájdem aj okolo očí, pokiaľ je na to ten produkt vhodný, lebo vždy tam ešte niečo trochu ostane. Čiže takýmto postupom tie oči odličím dokonale bez toho, že by som si to rozotrela po celej tvári. A momentálne striedam najviac tieto dva produkty, Melting Cleansing Balm od Emma Hardy, tam už skoro nič nie, úžasný balzám s mandlovým olejom, skvelé hydratačný, všetko dokonale rozpustí, veľmi efektívny, veľmi príjemný a voňavý, meru Maja parfumáciou, alebo od Bare Mineral Oil Obsessed Total Cleansing Oil, toto by som už potrebovala domíňať, takisto veľmi, veľmi príjemný olej s veľmi príjemným zložením, tiež má veľmi príjemnú takú trochu levandulovú vôňu, veľmi upokojujúcu. Ja osobne mám najradšej olej alebo balzamy, najviac vyhovujú moje pleti, pretože ju aj zvláčňujú, proste ju nevysúšajú a sú veľmi efektívne. Samozrejme môžete používať čokoľvek iné. Teraz používam tieto dva, ale pravidelne sa vraciam k Emma Hardy. Moringa Cleansing Balm, skvelé, čo mám teraz aj na poličke, len to momentálne nepoužívam, je Milo, botanika od Milo, čo je slovenská značka, prírodná. Salus oleje sú skvelé, ak hľadáte nejaký lacný odličovací olej, inak aj o takých olejoch mám video, takže ak by ste chceli nájsť nejaký lacný odličovací olej, vyskúšať odličovací olej, tak kliknite sem, alebo link bude v popise videa. Ale teda toto je krok, kedy dám dole všetko, čo na tvári nemá byť, make-up, SPF-ko, špinu, proste smog, všetko, čo by tam nemalo byť, ide týmto krokom dole. No a potom ako ďalší ide samotné čistenie pleti a tam v zásade používam to, čo ráno. To je ten druhý čistiaci krok v tom dvojitom double cleansingu, kedy naozaj už čistíte tú pleť, lebo tomu čisteniu nebráni vrstva ničoho ďalšieho, čo by na pleti v zásade nemalo byť.
A tam najčastejšie používam od Oskia Renaissance Cleansing Gel teraz, už som o ňom rozprávala veľakrát, výborný gel, ktorý sa premení na olej, ale veľmi ľahučký, super výživný, super zvláčňujúci, rozjasňujúci, naozaj úžasný produkt. A pravidelne sa k nemu vracam, je to jeden z mojich svätých grálov. Skvelý, skvelý produkt, ale ak chcem intenzívnejšie čistenie, tak používam jeden z týchto dvoch Merumaya produktov a bude to Luxury Facial Wash. Toto je taký jemne exfoliačný gel s enzymami, nepenine, je to mydlo. A hlavne má v sebe látky, ktoré aj pomáhajú bojovať proti zápalom. Skvelý, ak máte problematickú pleť, čiže toto používam, keď cítim, že ej, raší tam niečo, čo by tam nemalo rašiť a proste keď cítim, že tá pleť je taká nejaká upchatejšia, nečistá, tak toto je moja voľba, alebo keď chcem trochu peelingu tiež, tak Mineral Cleansing Paste od Merumaya, tiež super výživné množstvo minerálov, ale zároveň skvelé hydratačné a jemne to zbaví pleť od umretých buniek. Je to fyzický peeling, sú tam také jemné granulky, ale naozaj, že super, super jemné, nepoškrabete sa tým. Obidva produkty skvelé a štvrtý produkt, ktorý sa v zásade snažím dopotrebovať, lebo bol veľmi drahý, je toto od MV Organic Skincare, to je austrálska značka, je to Gentle Cleansing, Gentle Cream Cleanser, a toto mám 70 ml a bolo to dosť drahé. Nie som z toho nejak super nadšená a hlavne mi tam vadí tá vôňa, ktorá je silne citrusová, ale konzistenciou je to skvelé, je to taký veľmi príjemný, hustý, ale taký šmiklavý krém. Niečo ako keď vezmete Dermacol Hyaluron Wash Cream a 100-krát ho zlepšíte. Tak to je toto, až na tú vôňu teda. Tak toto zvyknem používať večer na druhé čistenie. Je to veľmi príjemné. Čo sa týka tej konzistencie, mne osobne vadí tá vôňa a teda snažím sa to dopotrebovať. Ale teda ten druhý krok vyberám podľa toho, v akom stave je moja pleť a čo s ňou chcem spraviť, keď je proste obchatejšie a cítim, že potrebujem intenzívnejšie čistenie, tak sú to tie Merumaya produkty, keď sem len niečo také jemné, keď je moja pleť v pohode, tak je to buď toto MV Organic Skincare alebo Oskia. A vlastne keď nie som vôbec naličená, že som bola celý deň doma a vôbec som sa nenaličila, mám na sebe len trochu skincare, tak používam len tento druhý krok, vtedy väčšinou tú Oskiu. Proste nepotrebujem odstrániť pleti z SPF-ko alebo make-up, tak mi stačí len tento druhý krok, ale to je pomerne výnimočné, nie až tak veľa dní, kedy proste len sedím doma. No a teraz príde tá sranda, najzábavnejšia časť. Potom, čo mám pleť dokonale vyčistenú, tak nanášam proste starostlivosť, tie účinné látky. A ja v zásade striedam tri veci. Retinoid, vitamín C a exfoliáciu. A väčšinou to robím proste na striedačku. Jednu noc retinoid, jednu noc vitamín C, jednu noc exfoliáciu. Samozrejme, nájdu sa výnimky podľa toho, aká je situácia a čo chcem ako keby riešiť. Keď sa mi spravia vyrážky, tak viac striedam retinoid s exfoliáciou. Naopak, keď nemám vyrážky a chcem proste rozjasnenia, tak nakopnúť pleť, tak viac striedam retinoid s vitamínom C. Veľmi to závisí od toho, ako máte pleť a čo chcete dosiahnuť. Proste nie každý to musí mať takto. Niekto môže každú noc používať exfoliáciu, niekto môže používať každú noc vitamín C. Ja tak nejak chcem všetko, dospela som do bodu, že chcem všetko, takže používam tak nejak na striedačku tieto tri postupy, tri typy produktov. A postup je asi takýto, začnem vždy tonerom, toner večer nevynechávam nikdy, niekedy sa mi to možno stane ráno, ale večer nikdy, ale myslím, že ani ráno. Ja som si tonery veľmi obľúbila, tá toneria tonika, a naozaj dokážu spraviť veľký rozdiel, aj keď je to len vodička. A v poslednej dobe veľmi často používam túto novinku od Pest La Mortelle, toto je Exfoliate a je to toner s kyselinou glykolovou, je tam 6,8% kyseliny, ale je veľmi dobre namixovaný, vôbec nie nejaký dráždivý, je tam aj niacinamid, je tam aloe, zelený čaj, to aloe som možno trepla, ale ak si správne pamätám, tak by tam malo byť aj aloe. Je tam ale witch hazel, je tam aloe, je tam aj výťažok z uhorky, aj teda z toho čaju, naozaj skvelé namixovaný toner, exfoliačný, veľmi príjemný, aj keď je tam povedané silná, taký silná, veľmi jemný, žiadna parfumácia.
Na rozdiel od Pixi. Dokonca to ani nesmrdí kyselinovo, čo je celkom zaujímavé, lebo dosť často tieto kyselinové produkty smrdia kyselinovo a veľa ľuďom to vadí. A teda toto používam, ak používam retinoid. Toto teda používam najčastejšie, lebo teraz pomerne veľa používam retinoid. A niekedy to vymením za tento toner od Merumaya, Gentle Exfoliating Toner. Keď sem niečo trochu jemnejšie, nestáva sa mi to často, toto má v sebe len kyselnú mliečnu, takže to oveľa, oveľa jemnejšie. Viac je to skôr také hydratačné ako exfoliačné. Je to exfoliačné, ale nie tak veľmi ako kyselná glykolová. Toto je proste také veľmi jemné a veľmi šetrné. Ak chcem však použiť niečo kyselinové, tak si nedávam kyselinový toner, lebo prehnanie vrstviť kyseliny nie je veľmi dobrý nápad a je dosť možné, že si tým zarábate na celkom slušný problém. A takisto, ak chcem použiť vitamín C, tak nepoužívam kyseliny, lebo tam to tiež nemusí dopadnúť dobre, skôr sa to ako keby vyruší a znehodnotí sa ten vitamín C. A vtedy používam skôr také, že hydratačné tonery alebo s vitamínom C a je to jeden z týchto. Buď od Merumaya Treatment Toner s vitamínom C, toto je úžasný toner, hydratačný, rozjasňujúci, ten vitamín C je aktivovaný pri dotyku s pokožkou, naozaj skvelý toner. Aj keď je to len toner s C-čkom, nie je to zase super silné C-čko, nie je to také niečo, ako keď si nanesete ten 23% od The Ordinary, je veľmi príjemný a dobre pripraviť tú pleť na ďalšiu starostlivosť. Alebo potom hydratačný od Pixi Rose Tonic, toto je taký len veľmi jemný, hydratačný, neškodný toner, veľmi príjemný, voňavý, proste fajn pripraviť tú pleť na ďalšiu starostlivosť, zjemní ju, zvláčni ju. No a potom, čo nanesiem toner, tamponom si pretriem tvár, použijem pleťovú hmlu a rovnako ako v tej ranej rutine snažím sa doraziť túto od Omorovica Queen of Hungary Mist. Stále platí to, čo som hovorila tam. Nie je to zlé, ale existujú aj lepšie a je to veľmi drahé. Ja som ju dostala zadarmo v nejaký goodie bag pri nákupe z Cult Beauty, takže sa ju snažím dopotrebovať, ale určite by som si ju sama nekúpila. Toto je také, že fajn, ale ak chcem naozaj, že super hmlu a mám pleť dehydrovanú a chcem jej dopriať, tak používam Josh Rosebrook Hydrating Accelerator Moisturizing Facial Mist. Toto je skvelé, super hydratačné, naozaj, že super hmla, asi jedna z najlepších. A to si proste len jednoducho prestriekam tvár, nič zložité, ale všetko ďalšie, čo nanesiem, potom ide lepšie do pleti. Toto je krok, ktorý samozrejme môžete vynechať, ale mňa to baví, je to príjemné, je to voňavé a robí to trochu rozdiel. Dokáže to naozaj spraviť rozdiel, dobrá pleťová hmla, hlavne ak ďalej používate oleje, tak to robí rozdiel. No a potom, čo si nastriekam pleťovú hmlu, použijem očný krém a tiež je to rovnaký krém ako v ranej rutine. Tie očné krémy až tak veľmi nestriedam, pokiaľ náhodou nemám niečo špeciálne typu, že očné sérum alebo vyslovene, že nočný očný krém, tak v zásade ráno aj večer používam to isté a teraz používam tento od Gold Faden MD Bright Eyes, Bright Eyes. Bol v adventnom kalendári od Space NK a som celkom prekvapená, je veľmi príjemný, je dosť drahý, sama by som si ho nekúpila, asi by ma ani nezaujal, ale toto je na unavené oči a proste má rozjasňovať a stiahovať opuchy a kruhy pod očami a mám pocit, že to naozaj robí. Plus veľmi príjemne hydratuje, plus je skvelý pod make-up, nemá problém so žiadnym make-upom, že by tam nesedel korektor alebo niečo, takže naozaj, že je skvelý očný krém. No a potom, ak mám nejaké výrážky, čo momentálne mám, lebo som v strese a mám problém s hladinami hormónov, takže sa to dosť prejavuje na moje pleti, tak používam jedno z tohto, podľa toho, v akej fáze je tá výrážka a čo je to za výrážka. Toto je od Merumaya Concentrate Spot Treatment, je to vyslovene gelik na výrážky, nanesiete si to len lokálne, môžete si to opakovane nanášať aj cez deň. Obsahuje to kyselinu salicylovú, ale ešte to obsahuje nejaké ďalšie látky, ktoré pomáhajú zmierňovať zápal a urýchlovať to hojenie. Je to naozaj skvelý gelik. Z takýchto gelikov určených na akné je toto zatiaľ jediný, pri ktorom mám pocit, že funguje a nevysušuje mi tú pleť, lebo napríklad kyselina salicylová sama o sebe je skvelá, ale na moju suchú pleť je to niekedy totálny zabijak, lebo ju extrémne vysuší, takže sa až ošúpem proste, keď toho použijem priveľa. Je to
dobré, funguje to, ale je to lepšie pre masnú pleť, si myslím, ktorá nemá až taký problém s vysúšaním, aj keď sa vždycky snažím používať olej, keď používam tú kyselú salicylovú a proste sa snažím, aby som tomu zabránila, tak tomu väčšinou nezabránim a s týmto gelikom nemám ten problém. Naozaj je to skvelé, je to trochu drahšie ako niečo, čo kúpite v drogerii, ale je to skvelé namiešané a funguje to. A ak už som len takej, že treba urýchliť to hojenie, aby tam nebola jazva, aby proste to rýchlo zmizlo, tak používam Hilgel, ktorý používame napríklad, keď mám zodratý nos. Rozprávam o ňom pravidelne, teraz som si kúpila nové balenie, už som tam vyškrabovala len také zvyšky. A toto používam už veľmi, veľmi dlho. Je to drahé, ale stačí vám toho trochu a naozaj to funguje. Naozaj to skvelé hojí. Nielen výrážky, ale popáleniny, štípance, proste čokoľvek vás nápadne. Aj ten zodratý nos v zime, naozaj to skvele, skvele hojí, môžem to len odporúčať, ale teda je to drahé. Ale stačí vám toho naozaj, že trošičku dobre vmasírovať a funguje to. Zistíte to len tak, že to vyskúšate, že či vám to vyhovuje a či vám to stojí za tie peniaze. Mne osobne to stojí za tie peniaze a funguje to na mňa. No a ako ďalšie nasleduje pleťové sérum a to je ten krok, kde striedam tie tri hlavné účinné látky. A ten najdôležitejší krok, množstvo z toho predtým môžete vynechať, ale toto ja teda určite nikdy nevynechám. A čo sa týka retinoidu, momentálne používam Lunu od Sunday Riley, Sleeping Night Oil. Rozprávala som o ňom v nedávnom videu o pleťových olejoch, link nájdete tu a v popise videa, takže túto to tak veľmi skrátim, obsahuje to glutenzy a obsahuje to retinoid, takú tú modernú, novú formu, čiže nemá to tie vedľajšie účinky, ešte to obsahuje ďalšie upokojujúce látky. Mne vadí, že je to modré a je to modré od farbiva, ale nie je to úplne zlé, je to dosť drahé, nemám to ešte úplne dotestované, takže toto nie je môj taký, že je definitívny názor. Ale osobne by som si to sama asi nekúpila. Toto bolo v adventnom kalendári, čo som bola celkom rada, lebo vždy som to chcela vyskúšať, ale že by som z toho padla na zadok, nemôžem povedať. S niektorými vecami to pomáha, napríklad s výrážkami, upokojuje to pleť. Naopak na druhej strane, čo sa týka hydratácie, je to na mňa slabé oproti iným olejom, čo som vyskúšala. Takže u mňa je to také, že no proste Luna, hlavne, že je to modré. Ale to, čo používam rada, ak nepoužívam Lunu, je Superstar od Pest Le Mortal, ktorý obsahuje ten istý retinoid a ešte jeden druh retinolu, ak sa nemýlim. A je pre mňa oveľa, oveľa lepší, čo sa týka hydratácie a výživy. Keď používam toto, tak nemusím si už nič dávať na vrch. Žiadny krém, ktorý by to uzamkol, čo v prípade Luny nemôžem povedať. Tento olej je úžasný, stačí mi jedna pumpička. A ten efekt ráno je super, akože naozaj upokojená, vyhladená, vyživená, hydratovaná pleť. Čiže tento mám stále zatiaľ radšej, ale toto je teda môj retinoidový krok, ktorý teda pravidelne striedam s nejakým exfoliačným. To závisí hodne od stavu mojej pleti a tiež od toho, že či použijem exfoliačnú masku alebo nie. Ale nepoužívam tieto exfoliačné produkty až tak často, lebo na rozdiel od retinoidu, to dokážem nahradiť aj maskou. Napríklad Renaissance Mask od Oskia je skvelá, alebo Exfolicate od Kate Somerville. Alebo aj tá červená od The Ordinary. Čiže tento krok viete nahradiť takou intenzívnejšou exfoliáciou v podobe masky, ale občas si to nanesiem aj cez noc. Naozaj to závisí od toho, že na čo mám náladu a v akom stave je moja pleť. Ale teda momentálne najviac používam toto od Votary a toto je Toning Serum. A toto je zase taký produkt, ktorý by som si sama nekúpila a bol v adventnom kalendári Space NK. Je nenormálne drahý, aj keď je to 50 ml. Podľa mňa tá cena je úplne ustrelená. Ale je prekvapivo veľmi príjemný a veľmi sa mi páči. Je to veľmi jemná exfoliácia, je tam kyselina glykolová, ale je tam aj množstvo hydratačných a výživných olejov, takže tá pleť je naozaj ráno oddychnutá, aj hydratovaná, je to napriek tomu, že tam kyselina glykolová, je to veľmi jemné a veľmi príjemné a ešte k tomu aj voňavé. Je to taká vodička, voňavé, trošku to vonia, je to taká vodička, ono to viac pripomína esenciu alebo také niečo, ale teda funguje to veľmi príjemné, ak by ste sa chceli plesnúť po vačku, je to fajn.
alternatíva, ktorú zvyknem používať, ak nemám doma niečo z adventného kalendára, je Liquid Gold od Alpha Age, tiež to má v sebe kyselnú glykolovú, veľmi príjemný produkt, len nanesiete na pleť, necháte pôsobiť a na toto tiež už nič nezvyknem dávať, na rozdiel od toho Votary oleja, toto zvyknem používať len tak, vtedy je to najintenzívnejšie, alebo to môžete používať aj tak, že navrstvíte na vrch ďalšie veci, vtedy je to menej intenzívne, ale Alpha Age Liquid Gold je naozaj super a je oveľa lacnejšie a vydrží vám to pomerne dosť dlho, toto balenie. No a posledný je vitamín C a momentálne používam tento od The Ordinary a toto je Ascorbyl Tetra Isopalmitate Solution 20% vo vitamíne F. Toto je tá nová, moderná forma vitamínu C, ktorá je rozpustná v oleji, čiže toto je olejček, taký veľmi ľahký, nemastný olejček, super sa vpije, príjemný na pleti. Nie je to taká šupa, ako keď použijete niečo iné s vitamínom C, čo má v sebe kyselnú askorbovú, ako napríklad tá 30% suspension od The Ordinary alebo 23%. Tam vidíte ten efekt takmer okamžite, je to naozaj silné. Na druhej strane štípe to, môže to vyvolať alergickú reakciu, ale je to efektívne a rýchle. Toto je oveľa pomalšie, nedráždi to pleť, oveľa príjemnejšie z môjho pohľadu, ale teda ten efekt nie je taký okamžitý a je taký pomalý, že si ho môžete až nevšimnúť, ale funguje to. Je to fajn vitamín C. Veľmi moderný, proste veľmi príjemný. Tým, že je to taký moderný vitamín C, tak toto je pomerne drahé na to, že je to The Ordinary, ono to stojí tuším okolo 18 eur alebo také niečo. Je to dosť drahé, ale je to príjemné a je to fajn. Takže toto sú tie tri hlavné séria, ktoré striedam. A potom nakoniec ich vždycky ešte niečím uzamknem, aby proste mohli v pohode pracovať, aby sa mi neotlačili do vankúša, aby pleť bola hydratovaná. Proste použijem takú tú zvláčňujúcu vrstvu. A teda ono sa to tiež mení podľa toho, aké to sérum použijem, lebo nie všetko si so všetkým sedí. A keď použijem Lunu, to je ten retinoid, ten modrý olejček, tak používam jeden z týchto dvoch krémov, teda, no teraz mám jeden z nich nový, lebo s ním vyšli nedávno, ale proste jeden z týchto Neutrogena Hydro Boost, toto je cream gel, to je ten krém, ktorý môžete používať na deň a teraz majú také, že sleeping cream, čo je akože maska na spanie, ale v zásade je to veľmi, veľmi podobné, trošku je toto také hutnejšie a intenzívnejšie. Je to lacné, je to z drogerie a je to fajn. Nie je to samozrejme žiaden zázrak, sú tam aj silikóny, ale je to hydratačné a hlavne to naozaj dobre uzamkne to, čo nanesiem po to. V prípade Luny toto musím používať, lebo to farbí na modro. V prípade Superstar od Pestle Mortal už nedávam na vrch nič, lebo mi to príde zbytočné, skvelé sa to vpije, skvelé to funguje. Tá Luna proste farbí na modro a nejak sa mi to proste neosvedčilo sama o sebe, skúšala som to s ňou aj tak, takže na tú dávam ešte nejaký krém, jeden z týchto dvoch. Ak použijem tú exfoliáciu, čo je ten Votary Toning Serum, čiže kyselnú glykolovú, tak v prípade Alpha Age tiež zvyknem nechávať samotnú, čo je veľmi rýchla večerná rutina a veľmi príjemná, ale ono to zase závisí od stavu mojej pleti, takže aj na to Alpha Age niekedy niečo nanesiem podľa toho, aký mám pocit. A teda produkty, ktoré používam, je buď od Noely Rich Beauty Oil, tento je na veľmi dry and very dry skin, suchú a veľmi suchú pleť, veľmi príjemný olej, výživný, super zvláčňujúci, alebo moje veľmi obľúbené a voňavé Bless Beauty Balm od Lilani, veľmi príjemný balzam, ktorý v sebe obsahuje plutenzy a ďalšie oleje, toto vôbec nemá v sebe vodu. Je to úžasne voňavé a veľmi, veľmi príjemné a v zásade v konečnom dôsledku medzi tým nie je veľký rozdiel. Toto má samozrejme iné ingrediencie, také akože viac fancy, lepšie, blutenzie, drahé, ale službu to urobí viac menej rovnakú. Čiže na exfoliačné sérum nanášam niečo z tohto a takisto niečo z tohto, ale viac sa prikláňam k tomuto oleju od Noely, nanášam na ten vitamín C, ten Ascorbyl Tetra Isopalmitate. Toto funguje skvele, toto je veľmi dobrá kombinácia. Dokonca to môžete zmixovať, keď si nechcete nanášať dve vrstvy. Ak by ste to chceli v jednom, tak Noely má Procollagen Night Oil Serum, ktoré má presne v sebe tento vitamín C. Nie je to 20%, je to len 5%, ale až taký veľký rozdiel v tej koncentrácii neuvidíte v tej účinnosti, tým, že je to také pomalé,
Takže ak by ste to chceli len v jednom kroku, tak má Noily aj také serum a je veľmi, veľmi príjemné. Nie je také masné ako toto a je to v jednom kroku aj krásne voňavé. No a úplne nakoniec v poslednej dobe celkom veľa testujem rôzne masky na pery a intenzívne balzamy na pery, takže nevynechám ani to, aj preto, že je zima a tie pery ma pomerne dosť trápia. A moje obľúbené sú tieto dve, ale striedam rôzne, keďže ich testujem, ale naozaj, že obľúbené, ktoré môžem odporúčať, sú tieto dve. Clinique Pack Start Put Restoring Night Mask. Táto je úplne, že úžasná. Fakt, že funguje, ak máte naozaj, že popraskané, podráždené, zapálené, začervenané pery, toto je super. Je to len taký gelík, je to príjemné, nie je to také lepivé alebo masné a funguje to. Ráno sa zobudíte s úžasnými perami. Dá sa to používať aj cez deň, je to také proste intenzívnejšie, trochu viac to lepí, ale je to použiteľné aj cez deň, ale teda cez noc to urobí úplný že zázrak. A potom veľmi príjemná je táto od Kiehl's Butter Mask for Lips. A túto mám rada preto, že je voňavá, ona tak sladučko voňa ako čokoládka. Je to tým zložením, je tam niečo z manga a myslím, že kakaové maslo tam ešte je. Je veľmi príjemná, nie je až taká super účinná ako tá Clinique. Tá funguje lepšie, ale funguje veľmi dobre a je veľmi príjemná a voňavá. Čiže to si zdávam tak za odmenu, keď sa má taký sladučký spánok, lebo je naozaj sladká a voňavá. A to by bolo všetko, moja aktuálna večerná rutina, produkty, ktoré teraz používam najviac, ktoré buď testujem, alebo sú veľmi obľúbené a používam ich stále dookola. A linky na tie produkty a takisto, a kde ich kúpite na obchody, sú na blogu a link bude v popise videa, ale takisto v popise videa je zoznam všetkých tých produktov aj s linkami na recenzie, ak už sú na blogu recenzie, čiže všetko, čo by ste o tých produktoch potrebovali vedieť, nájdete v popise videa alebo na blogu, link je v popise videa. Takisto, čo sa týka nejakých videí, ktoré viac vysvetľujú niektoré kroky, o ktorých som hovorila, ako čistenie alebo prečo používa tonér a ktoré uteráčiky napríklad používam, tak linky zase budú na tie videá v popise videa. Ak máte akékoľvek otázky, tak neváhajte a pýtajte sa samozrejme dole v komentároch. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!